Ahojte, ja som Lukáš a toto sú tie najpohodlnejšie bezdrôtové slúchadlá, aké som doteraz vyskúšal. Ide samozrejme o Samsung Levelon Pro, ktoré sa predávajú za niečo vyše 170 €. Je to teda dosť peňazí, za ktoré ale dostanete slúchadlá s prémiovými funkciami ako Active Noise Cancellation a viac. Ponúkajú rovnaký vzhľad a dizajn ako predošlá drôtová generácia až na logo Level, ktoré nájdete po bokoch. Kúpiť si ich môžete v zlatom alebo čiernom prevedení, ktoré taktiež vyzerá uchvatne. Slúchadlá celkovo či už v ruke, ale hlavne na hlave pôsobia fantasticky pohodlne, za čo treba Samsung určite pochváliť. Čím sa ale tieto slúchadlá môžu naozaj píšiť je funkcia Active Noise Cancellation, ktorá v podstate úplne eliminuje okolitý šum, hluk, jednoducho všetko, čo by vás mohlo vyrušovať. To z nich robí perfektnú voľbu pre tých, ktorí často cestujú, či už autobusom, vlakom alebo lietadlom. Nasadíte si ich, zapnete funkciu a ponoríte sa do vlastného sveta. Ďalšou silnou stránkou je celková flexibilita s jednou podstatnou výnimkou, ku ktorej sa hneď dostanem. Levelon Pro môžete ponaťahovať ako chcete a oni sa jednoducho poddajú. Spomínanou výnimkou sú mušle, ktoré sa nedajú ohnúť. Celé slúchadlá sa však dajú pekne poskladať a uložiť do priloženej taštičky, keď ich práve nepotrebujete mať na sebe. Sú síce vyrobené prevažne z plastu, o ich odolnosť by som sa ale nebal. Priložený káblik nemá ovládacie prvky, čo ma celkom mrzí. Samsung našťastie integroval ovládanie pri používaní cez Bluetooth priamo do mušlí. Ich vonkajšia strana je totiž citlivá na dotyk. Swipenutím z dola nahor pridávate hlasitosť a zas naopak z hora nadol ju znižujete. Z boku na bok meníte skladby a dvojité poklepanie zastaví alebo pustí skladbu. Zaujímavý je aj režim Talk-in, ktorý aktivujete 1,5 sekundovým podržaním. Ten automaticky aktivuje 4 mikrofóny a do slúchadiel prepustí zvuk okolo vás. Keď už sme pri všetkých funkciách, slúchadlá so svojím notebookom, telefónom alebo iným prehrávačom môžete spárovať cez Bluetooth alebo NFC. Z mojich skúseností však NFC takmer vôbec nefungovalo a vždy som sa radšej spoľahol na Bluetooth. So zapnutou funkciou Active Noise Cancellation ANC a prenosom hudby cez Bluetooth som dostal zhruba 8 hodín výdrže, približne 18 hodín pri počúvaní cez Bluetooth bez ANC a 15 hodín pri počúvaní cez kábel so zapnutým režimom ANC. Keď budete hudbu počúvať len cez kábel bez ANC, hrať vám teoreticky vydržia navždy. Pri kvalite zvuku nebudete ohromení z kvality, akú ste možno ešte nikdy nepočuli. O to ale vôbec nejde. Znejú krásne, majú hlboké basy, veľmi jasné výšky a ani stredy nie sú najhoršie. Za túto cenu ale zoženiete aj slúchadlá s lepším podaním zvuku. Ale toto ale je veľmi dôležité. Iné slúchadlá vám nedajú takú slobodu ako Levelon Pro a takisto vám nedajú taký komfort. Celý čas, počas ktorého som ich testoval, som ich mal na sebe a musím povedať, tak šikovný pár slúchadiel som asi ešte neskúšal. Celkovo tak dostávate vynikajúci pomer ceny, kvality, zvuku a komfortu, ktorý je v dnešnej dobe plnej cestovania a ponáhľania sa viac ako žiadaný. Tak tu ich máte, bezdrôtové slúchadlá od Samsungu, ktoré skutočne za niečo stoja. Čo poviete, vydarili sa im? Dajte mi vedieť v komentároch pod videom. Vďaka za pozretie videa a vidíme sa pri ďalšom.